myšlienka Boha je smiešná. Veľakrát sa mi stalo, že sa moje obete modlili k svojmu spasiteľovi, ale jediný Boh, ktorý tam bol, a ktorý mal rozhodnúť, kedy zdochnú, som bol ja. V histórii ľudstva žil kdejaký fanatik z kdejakej sekty, ktorý nazýval svoje šialenstvo vierou a považoval ju za vôľu Božiu, lebo viera je ako choroba, je ľahko nákazlivá a zabila už milióny ľudí. Vieru v božstvo sme zdedili od ľudí z čias praveku, ktorí si nevedeli vysvetliť svet, v ktorom žili. Preto si vytvorili bohov, aby mali odpovede na otázky,